Tak, milí priatelia, máme tu zas akciu zvanú Milochovské Himaláje. Dnes je 8.1.2026. To znamená, že je to druhý ročník. Takže tento rok som sa rozhodol, že zaútočím na štít zo severo-západnej strany. Tak. Je to trošku neskôr ako minulý rok. Minulý rok to bolo 2.1. Bohužiaľ, choroba si nevyberá a musel som sa dať do poriadku, aby som mohol tento veľmi náročný výstup vykonať. Tak, vzhúru ke hviezdám. Tak, priatelia, prvé metre za nami. Takto to tu vyzerá. Ako v zimnom lese, pravda. Po ľavej strane máme Bukovú horu a po pravej strane nejakú slečinu. A môžeme teda ísť a pokračovať. Ja. Takto. Toto je tá legendárna rozbočka. Minule sme išli vpravo. A teraz pôjdeme hore, vľavo. No, je to tu pekné. Nikde nikoho, dokonca ani zvieratá. Dobre. No, tak priatelia, ozvem sa zase o trošku neskôr. Tak priatelia, ozývam sa z ďalšieho tábora. Začína to byť zaujímavé. To je tá slčina. Stále. A tu na ten bukový les. A my ideme ďalej do lesa. No. Začína mi mrznúť frňák. Lebo dole bolo minus 6 stupňov. A tu hore bude ešte možno o 1, o 2 viacej. Lepí sa mi huba. Tá tiež mrzne. Ale ja to nevzdám. A kvôli vám to dám. Pokračujem. Tak, priatelia, zase sme sa posunuli. Zase o kúsok ďalej. Tu je ďalší tábor. Tak, bola tu rozchodka a my pôjdeme, prosím pekne, sem. Áno, aby sme sa dostali k severozápadnej stene masívu zvaného Stavna. Dobre.
Mrzne teda. Niekto mi píše. Signál je tu dobrý. Tak si to potom prečítam. Tak priatelia, konečne som vyliezol z tej Svrčinovej hory. Áno, odtiaľ som prišiel. A už konečne vstupujeme do lesov na Stavnej. Buková hora, ako je tu väčšinou. Mrzne mi palec, lebo držím fotoaparát, ktorým to natáčam. Dúfam, že moja obeť neostane marná. Kvôli vám všetko, priatelia. Tak, priatelia, odtiaľ som prišiel. Tu je základný tábor priamo pod štítom, ktorý sa nachádza tam, Stavna. Som tu na nejakej rozchodnej ceste, kde sa dá ísť všade. Áno, tam v pozadí vidíte tiež hory, na ktorých som ešte nebol. A tak. Zahajujem útok. Tak, priatelia, ale že mi je ťažko. Takže už sme priamo pod vrchom a čaká ma posledný úsek, posledná etapa. Kedy som toto vymyslel? Že by ja? Brilantný nápad. Brilantný. Tak, priatelia, tuto sa nachádzam. Chcete vedieť, kde? To vám nepoviem, lebo neviem. Ale viem, že musím ísť tam. Tak idem na to. Držte palce. Ježiši Kriste. Ježiši. Bože. To ešte som tak ďaleko. Narazil som tu na nejaké ležovisko. Tu už aj orly lietajú pode mnou. Pokračujem, nevzdávam sa, bojujem. Je to ťažko. Aký si zajac tu bol asi. Ježiš, kojel sa. Ježiš.
Bože. Ešte som sa naobliekal ako zlobor. Som celá cibuľa. Takže aspoň zima není. Okrem frťáka. Jaj Bože. Si do neho cinknem a mi odpadne. Bože, však to je skoro kolmé. Ozvem sa spod vrchola. Potrebujem obe ruky voľné. Priatelia, toto som zdolal. Tam v diaľke vidím už tu ten vrchol. Toto už bude malina. Tu by som nechcel padnúť. Ježiš. Priatelia, odtiaľ z dola som prišiel. A som na streche sveta. Tam pozadí máte možnosť vidieť vrchol Stavnej, na ktorý už v pohode prejdem, ale chcel som vám ukázať toto. Áno, priatelia, toto je Považská Bystrica. A ak to sa priblížime, áno, vidíte to, tam dole tečie Váh, železnica, tam je centrum mesta a za stromami je aj kúsok rozkvetu. Rozkvet. Ja. To už neudržíme. Áno. Toto je prosím pekne pohľad na Považskú Bystricu zo Stavnej. Áno. Ja už sa vydávam na poslednú etapu, ktorá sa mi zdá úplne jednoduchá, ľahká. Po tom, čo som si prešiel teraz. Tak. Áno, áno. Tak. Už sa to blíži. Áno. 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 Už sme tu. Aha. Pribudlo ohnisko. Niekto si tu asi špekáčky opekal. Nechal tu bordel. Ale no, priatelia. Takže druhý ročník Milochovských Himalají
je cieľ splnený. Ako máte možnosť vidieť, som na najvyššom bode tejto ukrutnej hory. A včera, keď sa takto dívam dole, tak si hovorím, že z južnej strany som už išiel, z severozápadnej som už išiel a ostávajú mi už len juhozápad. To je toto. Ale to musím mať krídla, aby som sa sem dostal. Bože, čo je? To je kopec. Kriste. No neviem. Budúci ročník bude zaujímavý. Mrzne mi ruka. Tak chcem týmto pozdraviť priateľov, obzvlášť dragstera, ktorý nevie síce chodiť, lebo zase si vyčaptul nohu, že vraj mu praskla achilovka, čo ten človek furt stvára. No a Milano sa tiež pozdravujem, ale najviac pozdravujem sám seba. Že som to dokázal. Zatiaľ sa lúčim z druhého ročníka Milochovských Himalají. Áno. Tak, keby som mal aspoň špekáčku. Jo.